Aggiornate? Grazie, Ready? Ready? Yes! Dobre, a chceš loptu? Je Jožo, Jožo! Pre tento krátky unikám. Juan mi už dneska na toto povedal, že som jeden, že... Nie, že sa pojebal vlastne. Že si klamár. A že som klamár, no. A to bolo také, že ja som to chcel zastaviť. Poď. Ready? Yes. Ready? Yes.
Ahojte, ďakujem. Áno, poď. Dobre. Jo, OK. My si tu len tak trasujeme proste tyčkami, lopta vôbec nič. Dozadu, však to vyjem do piče, ne? Dali si prvú loptu. Aj. Prepač. A ináč, hento pravidlo, to je akože tleska. Kto to vymyslel? Ešte by mohli vymysleť. Hra. Neviem, neskúšal som koľko tebe. Skús. Skúšam. Neviem, čo budem mať, ešte loptu ešte. Starý otáčači. Easy. Napríklad, Ready? Yes.
Ready? Yes. Jožo, a teraz to len vyhodí cez túto tyč. Hovorím, že a čo ja teraz, vieš? Pôjde, že niečo zvládneš. OK? Jo. V živote som žávy jedal, píšo tu. Kokso.